Takže čaute ľudia, tu som opäť ja Jablko. Dneska by som vás chcel o niečo požiadať. Chcel by som vás požiadať o to, aby ste mi klikli na tento link. Jedná sa o program Origin, ja ho mám už zakúpený. Neviem, či sa dostanú na internete, skúste ak tak. Ja tu mám ešte iba zatiaľ 2 body, ale ak mi na tento link kliknete, budete mať v popise videa. Ak tu bude mať aspoň 35 bodov, za to sa dajú kúpiť rôzne hry. Tu vidíte Need for Speed, Battlefield a také veci. Je ich tu naozaj veľa. Takže ak bude mať 35 proste bodov, tak vyhlásim súťaž a ten, čo napíše pod komentár, ešte prosím, čo napíše, potom vylosujem. A proste, ak to vyhrá, dajme tomu gamer, dajme tomu, tak proste mu pošlem inštalačku a aj kód na tú túru. Takže môže to vyhrať kto chce, nebudem nikomu nadržiavať, proste kto, koľko vylosujem, toho dám. Takže tento link budete mať v popise videa, kliknite mi na ňom, je veľká šanca, že vyhrajete. Tak to by bolo po dneska asi všetko, tak zatiaľ čaute.